tlačili sme dobre, hrali sme alebo mali sme prevahu minimálne prvých 30 minút. Mali sme aj niektoré šance, super sa vlastne do nejakej šance nedostal. Až na konci prvého polčasu sme inkasovali po našej hrubej chybe gól do šatne, bohužiaľ. V druhom polčase sa to trošku otočilo, nemohli sme sa dostať dlho do tempa a keď sme nejaké tempo chytili, zase z tých šancí, ktoré sme si vypracovali, sme nepremenili, čiže viac menej ten výsledok zostal taký, aký je.